Na Instagrame ste si zahlasovali, o kom bude dnešné video. Daniel Chládek, známy ako Čistý chov alebo po novom Čistý, je žijúca legenda slovenského rapu. Narodil sa v roku 1981 a je členom skupiny Lúza. Čistý chov sa v mladosti venoval športu, 7 rokov robil bojové umenia. Zápasil aj za klub v nadnárodných súťažiach. Po zranení sa od tohto športu odpútal, lebo mu zaberal všetok voľný čas a začal byť čoraz viac v uliciach a so svojím susedom sa rozhodli, že začnú robiť rap. Písal sa rok 1995, vtedy si Čistý chov ešte hovoril Díšok a bol členom zoskupenia Nervový kolaps. V tom istom roku sa stáva členom pouličnej rapovej partie Tlupa. Medzi rokmi 1995 a 1996 zakladá spoločne so Slipom a DJom Hajtkovičom skupinu Lúza. V roku 1998 vznikol prvý hudobný počin tejto skupiny, nahrali demo s názvom Lúza vs. Polícia. Zhruba rok-dva na to sa zoznámili so skupinou Drvivá menšina a spoločne vytvorili legendárnu skupinu Názov stavby. V roku 2000 vzniká vinyl Názov stavby EP, ani nie o rok na to vzniká demo Lúza Drvivá menšina. Prvý štúdiový album, ktorého bol Čistý chov súčasťou, bol práve s názvom Stavby a išlo o album Reč naša. Tento album formoval rap na Slovensku a určite na ňom vyrastalo mnoho aktuálnych raperov. Vyšiel v roku 2003 a je považovaný za klasiku v slovenskom hip-hope. Čistý chov sa teda hneď v roku 2003 zapísal veľkými písmenami do histórie slovenského rapu. Ale kúkať a dať na seba bacha, keď nechceš kvety od korienko zdola čúchať, ale legálna príležitosť u nás nulová je ako natrhnutá šlacha, keď nemáš známosť alebo... Šírilo sa, že umelecké meno Čistý chov je spájané s fašizmom a že skinhead a podobné hlúposti. Čistý chov sa vo viacerých rozhovoroch vyjadril, že je to klamstvo a že skinheadom nikdy nebol. Rok 2004 je spojený s debutovým soloalbumom Neprodukt. Čistého pochválilo mnoho hip-hopových portálov za tento album a dnes ide už o zberateľský kúsok. Skladba Hanba ti sa stala jednou z najpopulárnejších z albumu a dostala aj videoklip. Hanba ti, pravia ti smrad, hanba ti, bez chrbtovej kosti nevieš, kde končí brada ti, hanba ti. Pri albume Neprodukt ešte zostaneme, tento album má veľa legendárnych skladieb, ale veľkým hitom bola skladba Vaša, ktorá v roku 2005 taktiež dostala videoklip. Zabava v klube graduje, nálada nestagnuje, sa roluje a raduje, Havana sa nepančuje, kto má uši tam čuje, ako sa freestyluje, do rytmu dobre tancuje, šušu čo ťa rajcuje. Čistý chov sa okolo roku 2005 začal stretávať so spevákom Mišom Bielim, ktorý pochádzal z Petržalky, ale niekoľko rokov žil v Londýne. Keď Čistý chov dostal peniaze za CDčka, rozhodol sa, že za ne na mesiac pôjde za Mišom Bielim do Londýna len tak zo srandy. Táto návšteva spôsobila, že v roku 2006 vznikol album ICO a ide o medzinárodnú spoluprácu. Mišo Biely mal kamarátov Dwayna a Chrisa, ktorí boli raperi a zoznámili ich s Čistým. Začali spolu freestylovať a vznikla veľmi dobrá atmosféra, čo spôsobilo, že začali písať texty, nahrávať skladby, až z toho spontánne vznikol album. Dokonca skladba Zadné vrátka dostala videoklip. Zase niečo zomele, cítim vajca plné jak ženy v opere, bojím sa, nech sa mi večer zase karne zodere. Mám strach, že tam zase ju stretnem, kuby si trestnem a zase ju... Rok 2007 patril skupine Lúza, ktorá vydala album 3 mená 4 písmená. Tento album patril medzi najočakávanejšie albumy roka. Album získal po mesiaci zlatú platňu za viac ako 3000 predaných kópií. Taktiež získal aj ocenenie Aurel za najlepší album v kategórii hip-hop za rok 2007. Prvý videoklip bol urobený na skladbu Večer s Lúzou. Máme príklad na príklad, tak chlapcom repa byť, a že stačí dých nám, máme radi diktát, máme radi krik tam. Dvojklip dostali skladby Sám sebou a Kto zo teba kameň. Čistý chov si pripísal na svoj účet aj ďalší hit Akcia jasná, ktorá tiež dostala videopodobu. Zoznamovať všetci naši retardi, vyber svaku petardy, večer fľaše bakardy, jednu daku nehaj mi, nech sa baví, jak sa patrí. Všetci športovci radovo za stôl zasadí, zvieratá z mesta s lesnými hrávo zapadli. V 2008 po úspešnom roku s Lúzou neodpočíva, ale vydáva solo album Posledný Doberman. Z Čistého chova sa začína stavať uvedomelý reper, už nie je tak nasratý na svet ako kedysi, začína viac počúvať pozitívnu hudbu.
Najväčším hitom z albumu Posledný Doberman je určite skladba Každý, kto ma pozná, na ktorú sa spravil aj videoklip. Tú situáciu po tretej dobre poznám, zostáva v backstage, je skôr vete hrozná, keď poviem každý, kto ma pozná, to viem, že každý, kto ma... Okolo roku 2001 Čistý chov začal počúvať reggaetón a podobné druhy hudby. Tento latinský štýl hudby ho natoľko rokmi pohltil, že si začal domýšľať, čo ktoré slova v textoch znamenajú, a keď si ich preložil, zistil, že znamenajú presne to, čo si myslel. Rozhodol sa teda, že sa začne učiť po španielsky, prihlásil sa na kurz a do 2 rokov sa naučil hovoriť po španielsky. V tom období, ako začal chodiť na kurz, spoznal Pedra Rodrigueza, ale nie toho futbalistu, ale DJ-a Pedra Rodrigueza z Čiech. Pedro mal už zázemie na Kube a Čistého zavolal, nech si zoberie nejakú produkciu a zoznámi ho s domácimi hudobníkmi, že možno niečo spolu urobia. Čistý chov sa teda rozhodol, že ide, a prišlo mu, ako keby tam patril. Hneď vznikla prvá pesnička Sin Limité a v roku 2010 bol aj videoklip na svete. To nerobím texty o ničom, ľudia dobre vedia, že ako si žijem svoj život. Furt neskasený pichou, neokopaný motikou, nebáva si svoj život sociákou. U nás na mňa ukazujú presto za to, že... Ako sa začal prezentovať týmto štýlom, prišla menšia vlna hejtu od fanúšikov, ale Čistý chov sa vždy prezentoval tým, že si robí čo chce, ako chce, a táto zmena bola len toho dôkazom. V roku 2011 prichádza s 3. soloalbumom Rap Evolúcia, ktorý poukazoval na stav v štáte, ale nájdeme tam aj skladby spoločné s priateľmi z Kuby. Na tento moment ja budem veľmi dlho spomínať, keď pase sa ohýba, škok z toho bolí ma, suknička krátka, že hneď musím holiť, ja vieš, čo chcem robiť, ja viem, čo... Rok 2012 bol určite o exotickom albume Sin Limité, ktorého bol Čistý chov súčasťou, a toto obdobie zatiaľ označuje ako najkrajšie v jeho živote. Málo kto si môže povedať, že má album s najznámejšími hudobníkmi na Kube, a Čistý chov posúva laťku zas vyššie v roku 2012 s projektom Sin Limité. V roku 2013 sa Čistý chov pustil do nového projektu spolu s raperom DNA, spevákom Mišom Bielým a producentom Gebodom a spoločne vytvorili skupinu 4D. Spoločne vytvorili album, ktorý dostal názov Kryštál, vznikal cca pol roka, album obsahuje mnoho hitov, ktoré dostali aj videoklipy. Za sebou horí, som jak šarkan, čo nemá šnúru, čo má vietor, nemá núdzu, jak vták, ktorý oblieta svetci, či vták, čo ich môže ďobať. Projekt 4D pokračoval aj v roku 2014, kedy spravili druhý album s názvom 4. Album vyšiel v magickom dátume 4.4.2014, takže samé štvorky. Skladba Lovecké spolu s Egom sa stala veľmi obľúbenou a dostala zaujímavý videoklip. Lovecké, zajebem lovecké okuláre. Lovecké, bez ní nevychádzam skoro nikdy von. Určite netreba zabudnúť na reedíciu albumu Neprodukt, ktorý sa vypredal za pár dní a vznikol aj videoklip. Na to, čo chceš počuť, v čom sa vyznáš, čo máš a čo ne v oku. Je za stotu, čistí uši, posúď, poézia, verzia 2, Neprodukt. Milia sa pohaní, že už to vo mne není. Skupina Luza sa vrátila v roku 2015, a to hneď aj s novým albumom Legenda, a Čistý chov sa nezastavil teda ani v roku 2015. Po 8 rokoch sa teda fanúšikovia Petržalskej skupiny dočkali a dostali aj videoklip priamo z Petržalky 2. Išli do píč, nemáme na výbere, nás už pomene, niektorí išli navždy. Furt spája nás sen, kedy už príde deň, kedy vykročíme von s tmy. Rok 2016 začal túr s albumom Legenda. Čistý chov v tomto roku síce nevydal album, ale bolo o ňom dosť počuť. Okrem koncertov spravil mnoho spoluprác, objavil sa napríklad na albume rapera menom Danosť. Bude míňať, keď ne ja, užívať a spoznávať, keď ne ja, preto svoj čas nadarmo nepresieram, preto skončili kári, skončili márni, skončili k***tokári. Zaujímavý projekt je aj hymna pre basketbalový tím Inter Bratislava, kde sa objavil s dlhoročným parťákom Mišom Bielým. Nepadaj, ale hraj, nám sa hraj dnes fajn, reprezentujem kraj. Nepadaj, ale hraj, tu každý je majster, nik není čaj. Nepadaj. Koncovka roka 2017 bola naozaj pestrá, a to preto, lebo pochoval svoje staré meno Čistý chov a vzniklo meno Čistý. Túto zmenu vysvetľuje v skladbe Question, v skratke ide o vývoj, nový flow, nové hudby a meno Čistý sa bude lepšie skloňovať. Co sa stalo, prečo hovoríš, že Čistý chov je mŕtvý? Unavila ho doba, odišiel on do tmy. Jak do tmy? Však ťa vidím pred sebou.
a v kľude. Ja som tu, ale chov v nebi už odpočívať bude. Taktiež koncom roka vznikol videoklip Ja som OK, kde vidno, že posun je hneď vo vizuáli. Čistý teda znova ukazuje svoje kvality. Originál kok, od veky kat, majster odpal knot, okamžitý kombat, hrot, orál, kanál, dok, kom, ostrielaný kanec, oviec, konec, opak, kôp. Sme v roku 2018 a v tomto roku vznikol ďalší solo album s názvom Jak orol. Ako každý album, aj tento vyprodukoval niekoľko hitov, skladba Je to ako má byť bombarduje rádia a Čistý týmto albumom zas a opäť posúva laťku vyššie. Nebo sa a kľudne daj hudbu vyššie, choď ku mne bližšie, čo si dala, to už ti píše, choď ku mne bližšie. To bola evolúcia Čistého. Ak sa vám táto evolúcia páčila, nezabudnite mi tam plesknúť nejaký like. Dole do komentárov určite napíšte, o kom si dáme ďalšiu evolúciu. Ja zase vyberem nejaké tipy od vás, dám to na svoj Instagram a tam si zahlasujete. A určite mi dajte aj odber, budem veľmi rád a vidíme sa pri ďalších videách. Čaute. We are wakana, we are nakasejina, hoya.